Teplé, priam horúce nedeľné popoludnie prilákalo tisíce divákov na tradičnú zlatú prilbu SNP. Tento rok to bol už jej 54. ročník. Samozrejme, čo do organizácie a sprievodných akcií, bol program nabitý. Od tradičných mažoretiek, parašutistov, kaskadérov, rôznych motoristických ukážok až po tombolu. Samozrejme, diváci ale prišli hlavne kvôli plochej dráhe. Bolo tu 22 pretekárov, pričom dvaja náhradníci z 10 krajín. No a slovenské farby hájil Patrik Búri, Jakub Válkovič, Martin Vaculík a ako náhradníci David Pacalaj a Ján Mihálik. Z našich, ako by sme predpokladali, sa najlepšie darilo Maťovi Vaculíkovi, ktorý vo všetkých kolách končil suverénne prvý. Pomerne dobre jazdil v nedeľu aj Paťo Búri, ktorý končil na druhých, tretích miestach. Aj v 16. jazde išiel v posledných kolách Paťo ako druhý za Poliakom Lampartom, no žiaľ, takto nešťastne mu ušla motorka spomedzi nôh. Tomáš Suchánek, ktorý šiel za ním, sa už nestihol vyhnúť Paťovej motorke a preletel cez ňu. Obidvaja skončili so zraneniami v sanitke. Jeden má poranenie ľavej ruky a druhý má, predpokladáme, že má zlomeninu ľavej končatiny. Pričom tieto zranenia nie sú životohrozujúce, ale tá zlomenina sa považuje za ťažké zranenie. Myslím si, že samozrejme, že po liečbe sa pretekár vráti naspäť samozrejme na svoje pôvodné miesto pretekov. Ale nie túto sezónu zrejme. Ale túto sezónu určite nie. Tým pretekárom s predčasne ukončenou sezónou je práve Tomáš Suchánek. No našťastie, okrem malých pádov, to bol v nedeľu posledný veľký pád a 54. zlatá príľba SNP sa prehúpla do finálovej jazdy. Tu nastúpil s plným počtom bodov Maťo Vaculík, Čech Matej Kús a Ondřej Smetana, Poliak David Lampart a Kristián Piecek a Chorvát Jurica Pavlic. Podľa bodov sa očakával súboj Vaculík-Piecek, ktorý mal len o jeden bod menej ako Maťo. No najlepšie odštartoval Matej Kús a celý čas viedol pred Maťom Vaculíkom. Keďže sa, a našťastie, išlo finále až na 6 kôl, až v poslednom kole sa ho Maťovi podarilo predbehnúť a Maťo sa stal opätovným držiteľom zlatej prilby. Predielne bola to fajn jízda, když teda nebudu komentovať, že z místo 6 kôl sme na 7, takže ja som je počítal jednou o druhým a jel výborně, já jsem o něj věděl, co hru za mnou, ale nechtěl jsem učit němu být nějak agresivní, my jsme kamarádi a místo úprken jsem nechal a já věděl, že rychlejší a prostě mě stihnul předjet. Sedem kol se išlo? Já jsem se potom bavil tři s lidma, takže místo šest jsme ho měli půjbili 7 a to mi jako rozhodilo z rytmu, no, to poslední kolo. Jsem myslel, že už nepojedem. Ne, nemyslím si, počítáme správně. Potom to odkontrolujeme, ale myslím, že Štarman sa asi to odstriehol, tých 6 kôl. My sme to teda tiež preverili zo záznamu a žiaľ pre Maťa Kúsa sa išlo ozaj len 6 kôl. A možno práve táto jeho chyba v počítaní ho stála prvé miesto, kedy vlastne v poslednom kole poľavil a tak dal šancu Maťovi Vaculíkovi. Nie, potom sme to preverali s rozhodcom a nakoniec bolo tých kôl 6, takže ono keď sa ide na zvýšený počet kôl, tak dá sa to rýchlo prepočítať. Ale naše si bolo 6 kôl. Ďakujem Maťovi Kusovi za skvelý súboj, ktorý sme spolu zviedli, absolútne férový a myslím, že pre divákov úžasný. Výborný pocit a teším sa. Každé to víťazstvo je špecifické a dnešné nie je výnimkou a som veľmi rád. Maťo týmto víťazstvom prepísal žarnovickú históriu jazdca, ktorý vyhral zlatú prilbu už po 6. krát. Na stupni víťazov sa spolu s Maťom ocitol teda na 2. mieste Matej Kús, na 3. priečke Poliak Kristián Piecek. Organizátori to mali perfektne vypočítané alebo skôr vybavené, pretože 5 minút po dekorácii víťazov sa strhla prietrž mračien s obrovským vetrom. Vetrom, ktorý bral stany, ale aj v meste narobil riadnu paseku. Od zatopených ciest, odfúknuté kontajnery až po vyvrátené stromy a zničené autá. Škody po nedeľnej večernej smršti v Žarnovici sa budú rátať pravdepodobne na tisíce.